ďalší trail, ktorý bol určený len pre elitu na majstrovstvách Slovenska v endure na žilinských Okotrails, je trail Funebrák. Ale aby sme sa k nemu dostali, musíme si najprv zísť hornú polovicu Mad Maxu. Tento trail som už niekedy natáčal, ale tak fúkneme si ho aj teraz, aby sme sa dopracovali k čiernemu Funebráku, čo je asi najťažšia trať na žilinských Okotrails. Pásky sú ešte stále naťahané s peknými výhľadmi. Dva step-upy. No a tento ťažký travers. Tuto je taký gap náročný, ktorý zo pár šikovných jazdcov vie aj fúknuť. Ešte stále ideme Mad Maxa. Tu už vidím French lineu vyjazdenú. A tu tiež chalani už dali pre istotu dreva proti skracovačom. Tuto si skočím cez pníček. A pokračujeme takou lavicou. Ešte stále na Mad Maxa. No a elita pokračuje tadiaľto. Po starom doľava je Mad Max a my ideme nový trail Funebrák. Tu nás hneď prekvapí takou stojkou. Ani trail som netrafil. Takže trebalo mať prevody nachystané. Nejaké umelo vytvorené vlnky. A už ideme do takých ťažkých switchbackov. Pozrieme sa, jak to vyjazdili. Ja tu chodím vnútro. No za mokra to musí byť úplne peklo. Teraz v prachu to tiež nejako extra nedrží, ale stále lepšie ako ísť v blate alebo daždi, čo na pretekoch chalani a dievčence mali. Dva dropy drevené a tu už uvoľníme brzdy, lebo pôjdeme do takého gapu. Opäť gepík. Tam bola dobrá zápierka. V traverzíku, v hrabánke. Máme taký padák. Hopsa. Ono na videu to není asi veľmi vidno, ale celá táto časť trate je odklopená
No, tu už si skracovali. Ešte to dám cez to drevo. No, to na pretekoch býva, že buď to niekto neprebrzdí a Boh vie, či tu boli komisári. Lebo nejaké sekundy sa tam dajú získať. A už sme v samotnom závere. Posledný ťažký padák. Tu opäť vidím French lineu. Ja pôjdem po správnosti okolo stromu. A sme v cieli. Najťažšia trať na Oko Trails. Funebrák. Určite odporúčam. Je tu zo všetkého trošku.